Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Hackata Slovensky. Čakajú nás cvičenia v kapitole Zátvorková notácia pre objekty. Na riadku 1 si vytvárame premennú hesla. Jej hodnotou bude referencia na objekt. Takže premenná hesla. Referencia. Na riadku 2 bude hodnotou premennej pridaj heslo, referencia na funkciu. Musíme si naskôr teda vytvoriť tú funkciu. Jej definícia začína na riadku 2. Môžeme vytvoriť globálnu premennú pridaj heslo. Referencia na tú funkciu. Potom si vytvoríme pole užívateľov. Musíme začať tým polom, ale v tom poli sa nachádzajú objekty. Tak najskôr si vytvoríme tieto tri objekty. Prvý, druhý, tretí. Až potom z nich vytvoríme pole. Takže vytvor objekt, vlastnosť meno, hodnotou vlastnosti meno je reťazec Jano. A Jano si zvolil heslo. Reťazec PVD. 1, 2, 3. Veľmi ťažké heslo. Potom ideme vytvárať druhý objekt. To bude Bob. Vlastnosť meno je teda Bob. Druhou vlastnosťou je heslo. To bude heslo 1970. A ešte si vytvoríme jeden objekt s menom Siu. Heslom 1, 2, 3, 4, 5, 6. Reťazec 1, 2, 3, 4, 5, 6. Môžem vytvoriť pole. Pole je špeciálny objekt, kde vlastnostiam hovoríme indexy a sú tu čísla. Takže na indexe 0 bude referencia na ten Janov objekt. Na indexe 1 bude referencia na Bobov objekt. A v indexe 2 sa bude skrývať referencia na objekt, kde máme toto. Našťastie môžem napraviť, takže referencia na tento objekt. Takže pole mám pripravené, môžem deklarovať globálnu premennú užívateľa. Je to referencia na pole užívateľov s ich heslami. Takže referencia na to pole. Teraz voláme funkciu pridaj heslo s argumentom
pola užívateľov si vyberieme prvok s indexom 0, čiže objekt Bob. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok 10. Takže 10. Vytvoríme si nový frame. Tá funkcia má parameter užívateľ. To bude naša lokálna premenná. No a hodnotou bude referencia na ten objekt, kde má Jano svoje meno aj heslo. Tak sa ideme pozrieť, čo sa bude diať v tele tej funkcie. Nájdeme si tu vlastnosť meno objektu, na ktorý ukazuje premenná užívateľa. Premenná užívateľ ukazuje na tento objekt. Vlastnosť meno je tu Jack. Takže Jackové meno máme zistené. No, máme zistené, čo je hodnotou toho výrazu, bodkového výrazu v zátvorke, je to Jack. Takže v objekte hesla, čo je momentálne prázdny objekt, máme vytvoriť vlastnosť Jack a nastaviť tam hodnotu na hodnotu vlastnosti heslo objektu, na ktorý ukazuje premenná užívateľ. To je toto heslo. Takže nastavím teda tú vlastnosť Jack na hodnotu Jackovho hesla, čo je primitívna hodnota, reťazcový literál PVD 1, 2, 3. Enter. Funkcia pridaj heslo ukončila svoju činnosť. Takže desiatku môžem vybrať zo zásobníka volaní. Ale ešte predtým musím zničiť tento frame. A desiatku teda vyberám zo zásobníka volaní. Pokračujem riadkom 11. Do zásobníka volaní si uložím 11. Vytvorím si nový frame s premennou užívateľ, pretože to je parameter funkcie pridaj heslo. A tým užívateľom bude prvok na indexe 1 v poli užívateľa, čo je tento objekt. Takže pridáme referenciu na objekt s Bobom a jeho heslom. Môžeme prejsť do tela. Zistíme si hodnotu vlastnosti meno pre objekt, na ktorý ukazuje premenná užívateľ. To je Bob. Takže v objekte, na ktorý ukazuje premenná hesla, vytvoríme novú vlastnosť Bob. No a hodnotou bude samozrejme Bobové heslo, pretože tu máme vlastnosť heslo objektu, na ktorý ukazuje premenná užívateľ. A to je toto heslo. Primitívny reťazec, literál reťazca. Takže heslo je PVD 1970. To bude asi dátum jeho narodenia. Takže funkcia pridaj heslo končí svoju činnosť, ničíme frame
Vraciame sa na riadok 11, 11 vyberáme z zásobníka volaní. Pokračujeme riadkom 12, pretože na riadku 11 už nie je čo robiť. Zavolali sme funkciu, výsledok nás nezaujíma. Aj tak je ten výsledok nedefinovaná hodnota, pretože tá funkcia neobsahuje return. Voláme po tretíkrát funkciu, do zásobníka volaní si uložíme 12. Vytvoríme si nový frame už známou premennou užívateľ. Hodnotou bude v poli užívateľ si nájdeme index 2 a to je referencia na tento objekt. Na objekt siu s jej heslom. Prejdeme do tela funkcie pridaj heslo. V tomto objekte vytvoríme vlastnosť užívateľ meno, čiže siu. Siu. No a hodnotou bude samozrejme heslo. Pre siu užívateľ vlastnosť heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale reťazec. Takže primitívna hodnota 1, 2, 3, 4, 5, 6. Funkcia pridaj heslo končí svoj život, ničíme jej frame a z zásobníka volaní vyberáme 12. Prvá lekcia je za nami, pokračujeme ďalej. Na riadku 1 si najskôr vytvoríme objekt, prázdny objekt. Môžeme deklarovať premennú dáta krajiny. A pridať referenciu na ten prázdny objekt. Takže opäť ako v minulej lekcii začíname od nuly. Deklarujeme si aj premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Tá funkcia, jej definícia začína na riadku 2. A meno tej funkcie bude pridaj krajinu. V minulej lekcii sme mali pridaj heslo, takže zatiaľ je to veľmi podobné. Pridáme referenciu. Potom budeme vyhľadávať krajinu pomocou funkcie vyhľadaj. Takže tú funkciu si vytvoríme, je to riadok 5. Tak si skrátene zapisujeme definíciu tej funkcie, aby sme tam nemuseli vypisovať celé telo. Skratku používame vlastne aj pri tom zásobníku volaní. Keď si poviete zásobník volaní Google Chrome, tak tam sa píše názov funkcie. My si to skracujeme, dávame návratový riadok. Takže kde sme? Vytvorili sme tú funkciu, môžeme vytvoriť premennú. Vyhľadaj. A pridáme referenciu na tú funkciu. Opäť si musíme vytvoriť nejaké pole. Tento raz to nebude pole hesiel, ale pole krajín. Vlastnosť meno pri tých objektoch zostáva, len heslo sa mení na populácia, počet obyvateľov. Tak začneme tým prvým objektom. Vytvor objekt. Vlastnosť meno. Hodnotou bude reťazcový literál Kanada. Pridáme si aj obyvateľstvo. $30 miliónov. Ale zadáme to v tvare reťazca. 30 m. Potom pridáme ďalší objekt. Vytvor objekt. Tento raz to bude USA.
Takže vlastnosť meno, hodnotou bude reťazcový literál USA. Pridám ešte vlastnosť obyvateľstvo. Hodnotou bude reťazec 300 miliónov. A ešte tretí objekt Čína. Pridáme obyvateľstvo. Je tam jeden B, 1 bilión, ale vieme, že používajú nejaké iné čísla v Amerike. Po našom to bude 1 miliarda. Zas neviem, či je to bilión alebo biliarda. V každom prípade po našom je to 1 miliarda. Čína má 1 miliardu ľudí. Môžeme vytvoriť pole. Je to špeciálny objekt. Začneme indexom 0. Tam priradíme Kanadu. Objekt Kanady, takže referencia na Kanadu. Pridáme index 1. Tam bude referencia na USA. Takže referencia. Začíname odtadialto a cieľ už potrebujeme. Cieľ je USA. A ešte jeden index. Tam priradíme do toho pola krajín Čínu. Takže máme, dúfam, že som dobre klikol, máme pole objektov, tak môžeme vytvoriť globálnu premennú krajiny. A pridáme referenciu na to pole. Voláme funkciu pridaj krajinu a ideme pridávať krajinu s indexom 0, čiže krajinu menom Kanada. Chceme sa vrátiť na riadok 13. 13 si uložíme do zásobníka volaní. Volali sme funkciu, tak vytvárame nový frame. Tá funkcia pridaj krajinu má parameter vstup. To bude naša lokálna premenná. A hodnotou bude, ako sme si ukázali, referencia na objekt s Kanadou, na kanadský objekt. Takže vstup, referencia na Kanadu. Môžeme prejsť do tela. Najskôr si nájdeme vlastnosť meno v objekte, na ktorý ukazuje premenná vstup. To je Kanada. Takže v objekte dáta pre krajinu si vytvoríme vlastnosť Kanada. Takže Kanada. Hodnotou tej vlastnosti Kanada bude vlastnosť obyvateľstvo v objekte, na ktorý ukazuje premenná vstup, čiže 30 miliónov. Kanada má pomerne málo ľudí, takže primitívny reťazec 30 miliónov. Takže myslím, že už je jasné, ako bude
vyzerať tento objekt. Budú tam mená krajín a hodnoty budú predstavovať počet obyvateľov. Takže funkciu sme ukončili, zničíme frame. Z zásobníka volaní vyberieme 13. Pokračujeme riadkom 14. Tento raz bude krajina s indexom 1 ako argument, čo je USA. Chceme sa vrátiť na riadok 14. 14 uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Prejdeme do tela tej funkcie. Už vieme, že očakávame vstup. Vstupom bude referencia na USA. Prejdeme do tela. Takže vlastnosť meno. V objekte, na ktorý ukazuje premenná vstup, je USA. Takže v tom objekte, na ktorý ukazuje premenná data krajiny, vytvoríme vlastnosť USA. No a už vieme, že hodnotou bude počet obyvateľov 300 miliónov, ale si to ukážeme. Vstup, vlastnosť populácia, naozaj 300 miliónov. Reťazec, reťazcový literál, 300 miliónov. Funkcia pridaj krajinu prišla k kučeravej zátvorke, uzatváracej kučeravej zátvorke. To znamená, že môžeme zničiť jej frame. Zásobníka volaní vyberieme 14. A ešte raz zavoláme funkciu, ešte pridáme jednu krajinu do tohto objektu. Chceme sa potom vrátiť na riadok 15. 15 si dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. So známym vstupom. Vstup. So známou premennou. Vstup. A hodnotou bude táto krajina s indexom 2, čiže Čína. Takže referencia na Čínu. Prechádzame do tela funkcie. Vlastnosť meno v objekte vstup je Čína. To bude nová vlastnosť v objekte, na ktorý ukazuje premenná dáta krajiny. Takže Čína. No a hodnotou bude vstup. Populácia 1 miliarda. Primitívny reťazcový literál 1 miliarda. Funkcia skončila svoju činnosť, ničíme frame. Zásobníka volaní vyberiame 15. Ideme na riadok 16. Chceme niečo vytlačiť do konzoly, ale ešte nevieme, čo to je. Poprvýkrát voláme vyhľadaj. Ideme vyhľadávať Čínu. Takže do konzoly, nie do konzoly, ale do zásobníka volaní si uložíme 16. Tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame. Táto funkcia očakáva parameter meno krajiny. To bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude reťazec Čína. Môžeme prejsť do tela tej funkcie a hneď vraciame výsledok. Vraciame hodnotu vlastnosti meno krajiny v objekte,
na ktorý ukazuje premenná dáta krajiny. Dáta krajiny, vlastnosť Čína. No a tu máme návratovú hodnotu, alebo hodnotou tej vlastnosti Čína je 1 miliarda. Takže ideme vrátiť 1 miliardu. Je to tak. Takže 1 miliarda návratová hodnota. Funkcia vyhľadávaj končí, takže ničíme jej frame. A s tou 1 miliardou ideme na riadok 16. 16 vyberáme zásobníka volaní. Do konzoly teda môžeme vytračiť návratovú hodnotu volania tejto funkcie, vyhľadaj Čínu, čo je reťazec 1 miliarda, ale nesmieme sa pomýliť. Vo vakate, keď niečo dávame do konzoly, aj keď to reťazec, nepoužívame úvodzovky, takže píšem len 1 b. Dobre. Môžeme pokračovať riadko 17. Aj tu musíme najskôr zavolať funkciu. Do zásobníka volaní si teda uložíme 17. Vytvoríme si nový frame. Už vieme, že tá funkcia očakáva parameter meno krajiny. Do toho parametra si uloží argument ako lokálnu premennú. No a tým argumentom je reťazec Kanada. No a myslím, že už je aj jasné, čo bude vytlačené v konzole. Budú to údaje o počte obyvateľov. Takže ideme do tela. Vlastnosť country name si vyhľadáme. V tom poli, na ktorý ukazuje táto premenná, čiže toto pole, meno krajiny je Kanada a hodnotou tej vlastnosti Kanada je 30 miliónov. Máme návratovú hodnotu, môžeme zničiť frame. 17 vyberáme z zásobníka volaní. A do konzoly tlačíme počet obyvateľov Kanady, čiže 30 miliónov. Žiadne úvodzovky, aj keď je to reťazec 30 miliónov. Dobre. Naposledy zavoláme funkciu vyhľadaj, tento raz s argumentom USA. Vrátime sa na riadok 18. 18 dávame do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame s premennou, lokálnou premennou meno krajiny. Tým menom krajiny bude reťazec USA. Ideme do tela. Funkcie vyhľadaj. Country name je USA. Takže hľadáme vlastnosť USA v objekte, na ktorý ukazuje vlastnosť dáta krajiny. A hodnotou tej vlastnosti USA je 300 miliónov reťazec. Ničíme frame. Vyberáme zásobníka volaní 18. A do konzoly tlačíme reťazec bez úvodzoviek. Je to USA, takže 300 miliónov. Taká bola návratová hodnota. Máme za sebou aj level číslo 2. Level číslo 3. Najskôr si vytvoríme objekt. Ten objekt bude mať 3 vlastnosti. P1, P2, P3. Môžeme tu dať vlastnosť 1 property. Takže prvá vlastnosť, hodnota 15, číslo 15. Druhá vlastnosť, P2, hodnota číslo 20. A tretia vlastnosť, P3,
hodnotou bude 30. Objekt je hotový, takže môžem deklarovať globálnu premennú x a pridať referenciu na ten objekt. Na riadku 2 použijeme funkciu kľúče na objekt x, čiže na tento objekt. Táto funkcia nám vráti pole, ktorého prvkami budú vlastnosti toho objektu x, čiže pole s týmito vlastnosťami. Pole je špeciálny typ objektu, takže vytvárame objekt a sú tu indexy. Na 0. indexe bude tá prvá vlastnosť. Vlastnosti sú reťazce. Pri objekte vždy musia byť, aj keď to tak nevyzerá. Keď sa to skonvertuje na reťazec, takže prvá vlastnosť je P1. Druhá vlastnosť, čiže vlastnosť s indexom 1, bude reťazec P2. No a ešte tam máme jednu vlastnosť, to si uložíme do indexu 2, do prvku pola s indexom 2. A je to P3. Môžeme teda vytvoriť globálnu premennú kľúče. To je iný názov pre vlastnosti objektu. A pridáme referenciu. Teraz si vytvoríme globálnu premennú celkovo. Tak asi budeme podľa všetkého tie čísla sčítovať. Takže total. Začíname od nuly. Pomocná premenná i, pretože budeme prechádzať cyklom, tam sa to hodí. Začneme od nuly, pretože polia sú indexované od nuly. Takže cyklus while, pokiaľ i, momentálne 0, je menšie ako dĺžka pola kľúče, čo je 3, sú tam 3 prvky. 0 je menšie ako 3, takže ideme do tela. Do premennej celkovo, spolu, suma, pridadíme to, čo tam je, momentálne 0. A to, čo nájdeme ako hodnotu vlastnosti, ktorú si musíme najskôr zistiť, že akú vlastnosť ide, takže i je 0. Takže v poli, na ktoré ukazuje premenná kľúče, si nájdeme index 0 a vidíme, že hodnotou je reťazec P1. Takže v objekte, na ktorý ukazuje premenná x, si nájdeme vlastnosť P1, pretože nás zaujíma, čo tam je, aká je hodnota, to je 15. 0 plus 15 je 15. Takže total nastavíme na 15. Zvýšime index počítadlo 1. No a už myslím, že viete, čo bude nasledovať. Budeme tu behať dokola a stále budeme pripočítavať tej 15, 20, potom 30. Takže i je momentálne 1, jednotka je menšia ako 3. Do premennej celkovo priradíme to, čo tam je, plus to, čo nájdeme ako vlastnosť s menom kľúče 1, čiže vlastnosť P2. Tú vlastnosť P2 budeme hľadať v tomto objekte. Budeme hľadať hodnotu tej vlastnosti 20. 15 plus 20 je 35. 35. Počítadlo zvýšime na 2. Dvojka je menšia ako 3, tak ešte raz si prejdeme tým cyklom. Do premennej celkovo vložíme to, čo tam je, plus to, čo nájdeme v tomto objekte x ako hodnotu vlastnosti
P3, pretože máme index 2, kľúče index 2, P3. P3 je 30. 35 plus 30 je 65. Primitívna číselná hodnota 65. I zvýšime naposledy na trojku. Trojka už nie je menšia ako trojka. Cyklus val sa končí. Do konzoly vytlačíme hodnotu globálnej premennej celkovo, čiže 65. Takže log 65. Lekcia 3 je úspešne za nami. Toto vyzerá byť podobne. A teraz budeme asi vytvárať kópiu toho objektu. Pretože máme tu nejaký objekt a keby sme ten objekt priradili do inej premennej, že by sme dali let y, dajme tomu rovná sa x, tak by sme nevytvorili kópiu, pretože obidve premenné x a y by ukazovali na ten istý objekt. Ide o referenciu. Tak najskôr si vytvoríme ten objekt. Vytvor objekt. Prvou vlastnosťou je vlastnosť P1. Hodnotou je 15. Druhou vlastnosťou je P2. Hodnotou je 20. A vlastnosť P3. Hodnotou je 30. Môžem deklarovať globálnu premennú x. Hodnotou bude referencia na tento objekt, ktorý podľa všetkého budeme chcieť skopírovať, vytvoriť taký istý objekt s takými istými vlastnosťami. Na riadku 2 opäť použijeme funkciu kľúče na ten objekt x. Táto metóda nám vráti pole vlastnosti, čiže pole s hodnotami, reťazcovými hodnotami P1, P2, P3. Takže to pole si musíme najskôr vytvoriť. Pole je špeciálny objekt. Vlastnosti sú čísla, indexy 0, 1, 2 v našom prípade. Takže 0, hodnotou bude reťazcový literál P1, index 1, to je to isté ako v minulej lekcii. Takže P2 a ešte index 2, primitívny reťazec P3. Dobre, pole vlastnosti objektu x máme, môžeme deklarovať globálnu premennú kľúče. Priradíme referenciu. Teraz si vytvoríme zatiaľ prázdny objekt kópia a globálnu premennú kópia. Pridáme referenciu, pomocnú premennú i. Máme tu opäť cyklus while. Máme tu pole, tak nie je žiadne čudo, že začíname od nuly. Dĺžka pola je opäť 3, je 0, 0 je menšie ako 3, ideme do tela. A čo teraz urobíme? Najskôr si pozrieme, že čo bude hodnotou. Kľúče 0, pretože i je 0. Kľúče 0, to je reťazec P1. Takže objekte x nájdeme vlastnosť P1, a to je 15. A teraz, kde tú 15 priradíme? Priradíme ju do vlastnosti P1,
P1, pretože toto je P1, reťazec P1, v tom objekte, na ktorý ukazuje premenná kopia. Takže kopia, vlastnosť P1 a hodnotou je tá 15. Takže naozaj môj prvotný dojem bol správny. Vytvárame kópiu objektu. Nebude tá premenná kópia ukazovať na ten istý objekt, bude ukazovať na iný objekt, aj keď s rovnakými vlastnosťami a hodnotami. Takže ideme zvýšiť počítadlo na jednotku. Jednotka je menšia ako 3. Opäť ako v minulej lekcii, minulom iterovaní, si najskôr zistíme, čo bude hodnota. Kľúče 1, reťazec P2. Takže objekt je X, reťazec P2, vlastnosť P2 má hodnotu 20. Takže 20 ideme dať ako hodnotu vlastnosti P2, pretože kľúče 1 je P2 v objekte, na ktorý ukazuje premenná kopia v tomto objekte. Takže vlastnosť P2 a nakopírujeme tam tú 20. No a ešte nám zostáva jedna vlastnosť. Počítadlo na riadku 7 zvyšujeme o jednotku. Mohol by som to aj hneď napísať, že čo to je, ale budeme dosledný. Takže dvojka je menšie ako 3, takže ešte raz tým cyklom ideme. Kľúče 2, reťazec P3. Takže hľadáme vlastnosť P3 v objekte, na ktorý ukazuje premenná X. P3, hodnotu tej vlastnosti je 30. 30 ideme vložiť ako hodnotu vlastnosti P3 v tom objekte kopia. Takže P3 a hodnota 30. Zvýšime počítadlo na 3. A tým aj končíme tento, myslím, že 4. level, pretože kopiu sme vytvorili. 5. Opäť sa vraciame k menám a heslám. Najskôr si vytvoríme dve polia. Pole je špeciálny objekt. Vlastnosti sú čísla, indexy. Na indexe 0 sa ukrýva reťazcový literál menom Jano. Na indexe 1 sa ukrýva Bob. Pole je pripravené, môžeme deklarovať globálnu premennú mena. Dáme sem referenciu. Vytvoríme si aj pole hesiel, čiže opäť objekt, index 0, hodnota, reťazec, heslo 1, 2, 3. A pridáme ďalšie komplikované heslo menom heslo. Takže pass word. Môžeme vytvoriť globálnu premennú hesla. Dáme tu referenciu na tento objekt. Teraz vytvoríme premennú s menom assoc.
to mi pripomína, že by to mohlo byť výsledkom vytvorenie nejakého asociatívneho objektu, kde by vlastnosťami boli mená a hodnotami hesla. Uvidíme, či to tak bude. Tak musíme vytvoriť najskôr ten prázdny objekt a hneď aj premennú asoc. Nie je to asociál, takže referencia. Naša známa pomocná premenná i. Hodnotou bude 0. Takže cyklus while je 0, dĺžka pola mena je 2, 0 je menšie ako 2. Takže čo ideme robiť? Zistíme si, čo je hodnotou, čo je prvým prvkom pola s indexom 0, pole mena, index 0, Jack. Takže v tom objekte, na ktorý ukazuje premenné asociatívnosť, asociatívny objekt, mám vytvoriť vlastnosť s menom Jack. Takže Jack a hodnotou bude hodnota 0. prvku pola hesla, čiže toto. Reťazec pvd 1, 2, 3. Takže bude to tak, ako som hovoril. Počítadlo zvyšujeme na jednotku. Jednotka je menšia ako dvojka, tak ešte raz prejdeme tým cyklom. Akú vlastnosť ideme vytvárať, to zistíme, keď si pozrieme na prvok s indexom 1 v poli mená. Takže vlastnosť Bob. A hodnotou bude hodnota prvku s indexom 1 v poli hesla, čiže heslo. Takže vlastnosť Bob. A dáme mu tam aj jeho heslo. Reťazec password. Zvýšime i na dvojku. Dvojka nie je menšia ako dvojka. Tento prvý cyklus while končíme. A zresetujeme premennú na nulu, pretože tu máme ďalší cyklus while. Pretože teraz ideme vytlačať niečo do konzoly a čo, to zistíme za chvíľu. Takže i je 0, dĺžka pola mena sú 2. Najskôr si zistíme, čo znamená toto. Pole mena, index 0, nám ukazuje na Jacka. Takže v tom objekte asociatívny objekt si nájdeme vlastnosť Jack. Takže ideme vytlačať hesla. Takže dáme log. Nesmieme zapomnúť, že vo vakate, aj keď vytlačame reťazec, nedávame uvozovky, takže pvd 1, 2, 3. Počítadlo zvýšime na jednotku. Jednotka je menšia ako dvojka, takže ideme vytlačiť. Už viem, čo to bude, ale povieme si, ako sa k tomu dostaneme. Bude to samozrejme heslo. Takže pole, mena, index 1. Je to Bob. Nájdeme vlastnosť Bob. V tom objekte asociatívny objekt. Hodnotou vlastnosti Bob je reťazec password. A ten ideme vytlačiť. Log password bez úvodzoviek. Môžeme
zvýšiť počítadlo na dvojku a máme za sebou ďalší level. Ak počítam dobre, tak by to mal byť posledný level. Tieto levely nie sú dlhé. Tak na riadku 1 deklarujeme premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Takže vytvor funkciu, riadok 1. Premenná moje vloženie. Existuje metóda pre pole push. A pomocou tejto metódy sa dáva do pola nakoniec nový prvok. Tu si pravdepodobne vytvoríme vlastnú metódu push. Uvidíme, či bude robiť to isté, či bude vkladať na koniec pola nový prvok. Takže meno je moje vkladanie. Pridáme referenciu. Najskôr musíme vytvoriť tento objekt s vlastnosťou dĺžka. A hodnotou tej vlastnosti bude primitívna číselná hodnota 0, premenná zoznam. My asi nebudeme pridávať do zoznamu, uvidíme, či zmeníme objekt na pole. To nás ešte len čaká, takže premenná zoznam, referencia na tento objekt. A teraz voláme hneď tú metódu a dúfame, že pochopíme hneď, o čo to vlastne ide. Máme tu dva argumenty. Zoznam, to vieme, čo je, reťazec. Takže môžeme kľudne tú funkciu zavolať. Chceme sa vrátiť na riadok 6. 6 dávame do zásobníka volaný, vytvárame nový frame. Dva argumenty pole a v. To bude asi hodnota. Presnejšie povedané dva parametre. Keď definujeme funkciu, hovoríme o parametroch a keď ju voláme, tu ju voláme, hovoríme o argumentoch. Takže lokálna premenná pole hodnotou bude hodnota tejto premennej zoznam, čiže referencia na tento objekt. A ešte tam bude druhá premenná v ako hodnota value. Zavolali sme to s reťazcom Jano. Môžeme prejsť do tela. Tak čo sa to vlastne deje? Takže máme tu syntax s zvratnými zátvorkami. Prázdny reťazec plus dĺžka, vlastnosť dĺžka tej premennej, vlastnosť dĺžka toho objektu, na ktorý ukazuje premenná R. A vlastnosť, hodnota tej vlastnosti dĺžka je 0. Takže sčítavame prázdny reťazec s nulou. No a čo bude výsledkom? Čo má prednosť? Konkatenácia, že sa premení 0 na reťazec, alebo nám vznikne reťazec 0. Skôr by som dal prednosť tomu, že nám vznikne reťazec 0 a v tom prípade by to znamenalo, že v tomto objekte máme nastaviť
vlastnosť 0. A vlastnosti vieme, že sú reťazce, takže nastavíme tu vlastnosť 0 na akú hodnotu? Na V. A V je Jack. Takže 0 a reťazec Jano. A teraz vlastnosť dĺžka objektu, na ktorý ukazuje premenná R. Čiže túto vlastnosť zvýšime o 1. Dáme tam čo tam bolo, plus 1. Takže vlastne simulujeme ako keby pole a priamo v tom objekte máme vlastnosť dĺžka. Keď definujeme originálne pole, tak tú vlastnosť dĺžka tam nedávame. Teraz sa akože hráme, vytvárame nejaký objekt, ktorý sa veľmi, veľmi podobá na pole. Takže tá funkcia skončila svoju prácu. Môžeme teda zničiť tento frame. A zo zásobníka volaní vyberáme 6. Ideme na 7. Opäť voláme funkciu. Do zásobníka volaní si dáme 7. Vytvoríme si nový frame. Už so známymi lokálnymi premennými. Prvou lokálnou premennou je pole. Opäť to voláme na tom istom poli, ale už sa to zmenilo po prvom volaní. Funkcie moje vkladanie. Takže referencia. A ešte čo tam ideme vložiť? V nám predstavuje hodnotu. Ideme tam vložiť číslo 5. Môžeme prejsť do tela. Takže máme tu prázdny reťazec plus dĺžka pola je 1. Takže nájdeme si vlastnosť 1, nie je v tom poli, tak si ju vytvoríme. Vytvoríme si vlastnosť 1 a vložíme do nej 5. Takže vlastnosť 1 a vkladáme tam hodnotu 5, číslo 5. Vlastnosť dĺžka objektu, na ktorý ukazuje premenná pole, zvýšime o 1, takže bude tu 2. Funkcia je ukončená, ničíme frame. Do zásobníka volaní vyberáme 7. Pokračujeme riadkom 8. Teraz chceme vložiť do toho nášho polového objektu, tak by som to mohol nazvať, hodnotu pravda. Do zásobníka volaní vložíme teda 8. Vytvoríme si nový frame už so známymi lokálnymi premennými pole. To je referencia na tento objekt. Druhou vlastnosťou je V ako value hodnota. Tento raz tam dáme logickú hodnotu pravda. No a tú logickú hodnotu pravda chceme dostať do tohto pola ako hodnotu vlastnosti 2. Je 19 hodín. Takže prázdny reťazec plus dĺžka pola je 2 na index 2. Alebo si vytvoríme vlastnosť s menom 2, vložíme tú hodnotu, čiže pravdu. Takže vlastnosť 2 a vložíme tam logickú hodnotu pravda. Dĺžku pola zvýšime o 1,
bude trojka. Pasuje, tu sú tam tri prvky. Sme na konci funkcie, ničíme frame. A zásobníka volanie vyberáme osmičku.